Je to ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Som v kapitole písmena 1. Áno, otec. Tak. Táto. Mama, táto. Mama a otec. Mama a otec. Mama i táto. Tak, mama. Áno, mama. Dáme tam aj výkričník, dáme aj veľké písmeno, teda chcela som dať veľké písmeno. Mama a otec sú tam. Mama, tá, táto, tam. Tak, mama tam. Áno, mama je tam. Mama a otec. Mama, tá. Táto. Mama, táto tam. Mama a otec sú tam. Otec a mama. Táto i mama. Táto tá mama. Otec a mama. Áno, mama a otec sú tam. Tak, mama i táto tam. Táto i mama. Otec a mama. Otec a mama. Táto, tá, mama. Tak, mama i táto tam. Áno, mama a otec sú tam. Áno, otec je tam. Tak, táto, tam. Perfektne.